každý zápas proti Trnave je náročný a o to viac to bude ťažké, keďže nás tabuľke delia len 2 body a určite náročný zápas očakávam v nedeľu. Aj Trnava, aj Žilina sa snažia hrať ofenzívny futbal a myslím si, že to trošku predurčuje na to, aby v zápase padlo viacej gólov. Tak asi tak ako na každého supera tá naša hra s veľkým držaním lopty, veľa zakončenia a centrov a vtedy myslím si, že môžeme byť úspešní v tomto zápase. Myslím si, že taká naša tímovosť, či už v dobrých alebo v zlých časoch, vždy držíme spolu a to by mohlo rozhodnúť, myslím si, že aj proti Trnave. Určite gól proti Trnave by ma veľmi potešil a o to viac, keby znamenal víťazstvo.